Pán minister školstva Drucker, musím sa priznať, že som si so zdesením prečítal vaše vyjadrenie pre médiá o tom, že nie len, že nezastavíte pôsobenie mimovládnych organizácií v školách, ale navyše toto pôsobenie ani nepovažujete za nejaký problém. Musím sa vás so všetkou úprimnosťou, pán Drucker, opýtať, či si vážne myslíte, že ak nejakí zástupcovia mimovládok prídu do škôl a budú našim deťom hovoriť, že sa nerodia ani ako chlapec, ani ako dievča a že si svoje pohlavie môžu sami zvoliť, alebo dokonca ich budú učiť o rôznych vlajkách, vymyslených orientáciách a nezmysloch v súvislosti s ich zdravým vývojom, ktoré idú priamo do rozporu s nevinnou podstatou detstva, že to nie je žiaden problém. Viete, ako otcovi malého syna sa to počúva veľmi ťažko. A verím tomu, že takisto ťažko sa to počúva tisícom a státisícom ďalších rodičov v Slovenskej republike. My jednoducho nechceme, aby mimovládky tlačili svoju sexuálnu agendu do našich detí priamo na školách. Nemáme o to záujem a uvedomte si, pán Drucker, že rovnako o to nemá záujem obrovská časť voličov vašej vládnej koalície. Vy totiž nezastupujete len voličov Hlasu. Zastupujete aj voličov ostatných koaličných strán, bez ktorých by ste dnes nemohli byť ministrom. A títo voliči si aj na poslednú chvíľu rozmysleli, že budú voliť napríklad Smer práve preto, lebo chceli zastaviť progresívcov od potenciálneho víťazstva vo voľbách. A vy týmto voličom, pán Drucker, teraz po voľbách poviete, že vlastne budete robiť úplne rovnakú politiku, ako by ju robili progresívci? Nemáte k tým voličom naozaj žiadnu úctu? Nemyslíte si, že by bolo naozaj vhodné rešpektovať vôľu ľudí, kvôli ktorým ste aj vy dnes ministrom? Pán Drucker, chcem veriť tomu, že vaše nesprávne stanovisko prehodnotíte a že mimovládky nebudú vyučovať naše deti. V škole majú pôsobiť učitelia, nie rôznych zástupcovia nevolených organizácií a už vonkoncom to nemá zo svojich zdrojov financovať štát. Budeme apelovať na všetkých politikov, ktorí sa prezentujú národným cítením a sú súčasťou tejto vládnej koalície a rovnako súčasťou zvoleného parlamentu. Aby pozerali na to, čo na ministerstve školstva robíte. Aby kontrolovali vaše kroky a aby zastavili všetky potenciálne hrozby, ktoré sa môžu našich detí týkať. Pretože na Slovensku máme obrovské množstvo dôležitých problémov. Ale naše deti, pán Drucker, sú pre nás tým najcennejším a najposvetnejším. Preto na nich, prosím pekne, nesiahajte.